Bohatý programár. A že programátori majú veľké blaty. Takhle to budeš mať iba z vrchu takú onu. A budeš chodiť bosý. Rozhral som ich už úplne. Také vetranie. Ale vyzerá to ináč skvelé. Človek nič nepozná. Trošku mi spúchla noha. Ale... Z nosa som ich tu úplne. Minule som urval podrážky, keď som išiel takto bokom. Takto som ťahol, vieš. Potrhol som jednu, potom druhú, ako už boli. Tak som ich tu utrhol celé, teraz mám bez podrážky a teraz už aj... To druhá. Ukáž, jak sa to nosí? A vieš, počkaj. To som mal ešte na Kredexe tieto topánky. Peťo, ale... Myslím, že na Peťovi nechať, nie? Divný pocit. Nikto nosí. Peťo, máš. Ale fakt divný pocit. Tak to ešte urob druhé. Tak si sprav z toho také sandále, otvorené špičky, vieš? Tuto som mal takto stredný. Ale budem mať jednu. S týmto už veľa nespravím. Keby som páskol, tak trošku nejak tak. Aby... Môžem bubak? Ešte. Alebo tú podrážku zoberá, obrob si to dokopy páskou. Tak si nedereš po nožky. To ma neuvidí. Klaus Hinterweier. Všetkým zvýši hneď plánotku 30%. Alebo dostaneme tie papierové poltopánky vojenské. Nafasujeme. Tak nechaj nám ich tu, niekto komu budú dobre, tak sa nech pôjde dobre, nech sa prechádzať. Potrebujeme ostatné. Budete v nich chodiť na komunity meetingy. To sa máme pri špendli na nástenku. Budem tu známy v Exenčane. Kopita. Nevyzuješ to teraz. Vyzuješ? Jaj. Ešte okolo nohy. Až do rakve. No, Pozri, jak pekne drží tvár. s reflexným pásikom. Čo mám mal chorie hrdlo ho boli, že čo to. Sedí doma a podľa mňa pije pivo. No a s týmto čo spravím? Skúsim to ostrihnem, tak to spravím. No, však to zlepíš dokopy. Akože keď to ostrihnem, tak jak to zlepím? No, jak si toto zlepil? Ja som sa tak, že takto. No, alebo čo? Alebo myslíš, že akože takto tu iba z vrchu? No, ja neviem, no niečo vymyslí, ak chceš. Sprav nejaké vetranie. Alebo z petu si odstrihni. Vieš, budeš mať také šlapky. To je skvelé, toto by som myslel, a tuto môžem dožbať ešte. Jednu budem mať celú. Kvalitne to on tak nerozstrihnem. Zistíš, že je tam oceľová špica. Aj špičky nemajú kvalitu. Máte nejaký nôž? Ťažko idú, ťažko.
Dneska to nie je také jednoduché. To treba treba. Skúsi takto, tak z vrchu, vieš, takto. Nejak zložiť iba nastrihnutie. No. Ide? Taký vzorky tam nie. Roztiahneš takto. Ja som to sa v škôlke strieľal. Hej. Kokso. Sakra. Ja mám to ani nož. Nenosím ho do roboty. Keď mi menili šéfa, nemá to zmysel. Počkej, sa mi podrážka zničila. Hej. V pohode. Vetranie. Je to koža? Či koženka? Koženka. Určite. Ne, s ponožkou. Ja aj to je ponožka, čo striham? Ja ti prsty tak stiahol. Také vetranie. Už neviem. Budem takto. To svieti dokonca. Je to páskové umenie teraz. Celá ona je vytvorená z lepiacej pásky. Štruktúra. Zalepiť tak poriadne. No, každou masku dělal. Máš teraz zlatovky vlastne. Mám teraz vetranie celkom dobre. Ale šmíka sa to. By to tá páska na spôsobku, vieš. To je jak tí malé deti, čo majú také tie boty, čo sa na nich dá jazdiť, vieš. To je po koberci. Čiže to musí tak spraviť? Tam musíš nastrihať nejaký vzor od spodu. Skvelá to je. Som sám na seba hrdý. Len tam sú nejaké kočule hodené, to sú tvoje? Hej, to som ja. No, čakaj. Už si ich tu priniesol v lete, že sa idem korčulovať. Jaj. No a po